dajú hlavu a pôjdeme ďalej. Domovy dôchodcov a sociálne zariadenia pre seniorov naprieč celým Slovenskom pripravujú zvyšovanie poplatkov pre klientov. Vplýva na ne niekoľko faktorov od inflácie, zvyšovania minimálnej mzdy až po rast cien potravín či služieb. Na navýšenie platieb v senior centre v Handlovej nás upozornil invalidný dôchodca pán Marián, ktorý má v zariadení 88-ročného ležiaceho otca. Okrem toho sa doma stará o 83-ročnú mamu. Od toho 1. januára zvýšili enormné navýšenie poplatku o 100 eur, priemerne to vychádza mesačne. Viem, že je konsolidácia bola aj rok predtým a predtým sa navyšovalo približne o 25 eur. Senior centrum v Handlovej muselo podľa riaditeľky navýšiť poplatky z dôvodu zvýšených výdavkov, ktoré ich čakajú v tomto roku. V prvom rade sú to osobné náklady, nakoľko išla hore minimálna mzda o 100 eur v hrubom, tým pádom sa to odzrkadlí vlastne aj na platok všetkých zamestnancov. Druhá sú samotné potraviny. Klienti v handlovskom zariadení platia priemerne 530 eur mesačne. Výšku platby ovplyvňuje aj stupeň odkázanosti na pomoc. Ak je ten možno klient pripútaný na to lôžko a treba viackrát, aby prišla tá opatrovateľka, sestrička odmerala tlak, tým pádom naozaj tá platba je potom vyššia. Pre porovnanie, zariadenia pod správou Prešovského samosprávneho kraja poplatky ešte nemenili. Klienti tu platia v zariadeniach v priemere 440 eur. Predpokladáme, že k úprave dôjde od 1.7. v zmysle VZN, a to na základe medziročnej miery inflácie a zvýšenia minimálnej mzdy. Malo by ísť približne o navýšenie 1 euro na deň. Zariadenie v správe mesta Prešov upravilo ceny o zhruba 10 až 15%, čo znamená 77 až 84 eur mesačne viac. Musíme tlačiť na vyššie platy, pretože často k pomere k ťažkej fyzickej a psychickej práci nie sú dostatočne vysoké a máme veľkú fluktuáciu zamestnancov. Asociácia poskytovateľov sociálnych služieb upozorňuje, že v ich zariadeniach náklady vzrastú naprieč celým Slovenskom od 2 do 11%. Najviac obslužný personál, ako sú opatrovateľky, ale aj ďalší personál má minimálne mzdy, takže toto zvýšenie sa bude radikálne vlastne týkať všetkých zariadení od stredného až po východné Slovensko. Zvýšené ceny energií na vyššiu cenu v zariadeniach vplyv nemajú. Domovy dôchodcov posledné 3 roky dostávajú od štátu energopomoc. Aby mohli poberať teplo za znížené ceny ako ostatné domácnosti. Diana Murziková a Vanda Pitnerová, Slovenská televízia. V Liptovskom Mikuláši otvorili nový domov sociálnych služieb. Poskytne ambulantnú starostlivosť pre 30 klientov počas pracovných dní. Výstavba zariadenia za viac ako 1 000 000 eur bola financovaná z plánu obnovy. Vo všetkých regiónoch Slovenska má tento rok z európskych zdrojov pribudnúť 159 nových zariadení sociálnych služieb za viac ako 200 miliónov eur. My máme problém s kapacitami v sociálnych službách. Poviem to tak, že máme asi 14 000 ľudí, ktorí stále čakajú na pobytové zariadenie a preto je dôležité z plánu obnovy naozaj budovať tieto zariadenia a v týchto 159 objektoch vieme vytvoriť 3200 nových miest, čo je naozaj veľmi dôležité. Na Slovensku je rizikom chudoby ohrozených približne 980